Čaute, vítam vás Koco a samozrejme chceme vás pri novej hre, pri novinke Space, či Ace of Space sa to volá. Alias Minecraft. Hej, alias Minecraft. Som na nejakom móde, že Demolition a mám momentálne, že Komando. Husté to je, si môžete hosťo stavať, aha, vidíte, tu nám môžem postaviť takto hrádzu. Takto, aha, ja to postavím, aby sa tam nikde nedostal, vidíte, aha. Tak. Tak. Husté to je. Na tú grafiku je to v pohode hra pre mňa. Hej. Nie, takto, áno, presne. Tak, tak, hej, aha. No. Stav hry není dostupný, Mišo. Ty čo? Jo? Ste asi plný. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, nie. Nie sme plní. Idem do tunela. Ako najväčší. Už sa mi tu ukazuje všetky servery. Nápoj sa. Enemy! Ty Ty vole. si na Európe však. Môžeme tak sa napojť s tým, čo nejde? Ide? Nejde? No. Tak čo si na Európe? Ja som na nejakom USA serveri. Ja som normálne dal internet a tam mi našiel nejaký USA server, že Demolition. Tu sa asi nedá rocket jumpovať, čak. To šprincnem. Nejaký týpek so snajperkou, môj asi. S ním. Koľko vás tam je dokopy? Bože. 8. Daj refresh, nie? Však už sa napájam. Na nejaký, kde ste boli 9, asi pred minútou. Tuto je už asi ich base však. Áno. Ty vole! Áno! Tak sa to robí. Takže im sa furt ubúda a keď sa zraním, tak sa im nič nestane. My máme menej života ako oni. Čo je za hnus? Vyskoč tej vody, ty vole. Ja im tu do hradieb streľam. Sa prekopať. K ním do hradu. Dobre, som tu. Lock and load. To je to brutálne. Ja zelený. Ha! Hej. Kopem ti do hradieb, hej, ale by si vedel. Ty vole, tie hradby máte akési hrubé. Počujem ťa. Počuš ako kopem? Aha. Ty vole, fakt máte tie hradby akési hrubé. Už som tu. Som tu bugnutý. Á, už ťa vidím. Vidím ťa. Ja hovorím ti, že ťa vidím a ty ma zastrelíš. Si bol ty? Mhm. Ja som bol ja. My tu máme ináč pekný prekopuk na tú skopanu. Ty vole, ja tu vidím enemyho. Jak sa k ním mám dostať, ty vole? On tu kope, kam to teda nebugnuté. Ja som ho videl normálne, som videl vo vzduchu všetko. Tu na jeden náš, tu stojí na mieste sociál. Ty vole, ja ho. Čo tu? Za koho hráš? Za Komando. A máš bazuku? Hej. Kam to sociál mi zdrhá. Ja tu ničím vlastnú základňu.
Tak, zabil som ho. zabil som ho. Krásne. No tak si kto buguje tu na. Vidím aj podzem, ale je to husté. Poďme ofenzíva. Na nich. Miro, dávaj si pozor, ideme na vás dvaja. S RPGčkami. Vidím ťa! Vidím ťa. Si down. Ten typek ťa sundal, hej. Kam, kde zmizel? Ty vole, ma zabil lopatkou. Ty vole, nás zabilo by dvoch. Čo chceš? Už viem, na čo je to slow, či čo si to nevedel. Na čo to je? To strieľa také ľad hovadinu, no dá si zamráziť, teraz to mám v ruke. No asi. Si dodal miesto roketu, hej? Nie, to je miesto granátu. Hej? On tu dal C4... Ja som to zničil, haha. Kde je ten hajzel? Kde? Ty vole! RPGčkou som strelil tesne vedľa neho. A ja ho tu nezabilo, to čo je? Ale som druhý. Tak good. Ja som na vašej základni. Hajde! Kamo, vidím enemyho. Idem ho vyhasiť. Kamo, on tu furt oxiduje, ty vole. Ja ho nemám rád. A ďalší. Nám to tu ničí zo spodu. Som ja. Ja nejaký s lopatkou, nejaký miner. No, miner, tak... Ja tu serem, ja idem na vás ju. On keď to nevedia obrániť, tak to je ich vina. Prešprintujem si to, ty vole, nič tu nevidím, ale chodím vo vzduchu, ja som rádny king. Dokážem chodiť po vzduchu. Lepšie je, keď to ničí. Hlavne pištolkou. Pištolkou? Aha, ja im to ničí pištolkou, nie lopatkou. Im? Čiže nám? Čo sa stalo? Fail? Sorry za to, že sa mi vypla hra, hej, ale ľudia, ja to nemôžem. To neviem, ak sa to mohlo stať, ale je mi jasné, že mi idem teraz nakopať zadky za to. Neviem, do akého týmu padnem teraz, ale... Podľa zelených. Hej, zelený som. Dobre. Čakal som za teba na vašu spávu. Idem byť miner. Ináč ja nemám žiadne náboje. Ako to je možné? Dobre, som miner. Tento typek tu má jetpack. Kámo, ja viem, prečo mi to padá. Ja mám ping 200. Čo? Ja to je... To by skoro nemalo padať, nie? A kde máš taký ping? Nie. Kámo, ten rocket launcher ma zabíja. Ty vole, to je riadne silné. Hej? Niečo na našom... Ono, ničí nám to... túto základňu, rýchlo poď sem. Why go through when you can go under? Ty čo mám za zbraň? Už ja ma ináč nechcem byť akože hustý, hej, ale by to mali vypnúť. Hej? No však to koľko hodín. Za koľko je 40. Tak ako to čo? Ty vole, ma zabil. Vidíš, môžeme to vypnúť, to je jasné. Daj
Uvítačnú reč, alebo ako sa to volá. Počkaj, ešte si zalietať chvíľu. Ľudia, ako vidíte, táto hra je veľmi dobrá, musíte si ju kúpiť. Musíte ju hrať s nami. Tento gameplay sa nám možno nevydaril, ale to nevadí. Pretože ja tu nadám torrent. Budem hustý. Vidíte? Takže lúčim sa s vami. A lúčim sa s vami aj Mirec. Čaute. No, čaute, rozlúčim sa. A ešte si zaletím, vidíte, ako letím, vidíte ma? Juhu. Dobre, čaute. Čaute, vítam vás Koču, Šibeky, Slovák, rodený a ex-merc a Šibeky. Čaute. Presne tak. Prečo to robíme? Čaute, presne tak. Prečo? Neviem, len tak. Kto si blue alebo green? Ja som blue. Dobre, a ja. No takže... Toho lietajúceho, jak vidíte ľudia, mám lietajúceho typka, čo má jetpack na chrbte, jak vidíte, letím. Jiha. A jak vidíte, hráme hru Ace of Spades. Takže sa volá, že nejaké AC of Spades. Nejakí Spidermani sú tu podľa mňa. A letím, vidíte, Spiderman, Spiderwebs. Ty vole, skoro som spadol. Rýchlo lekárničku. Ty vole, prečo mi nechce zobrať lekárničku, ja sa rozbijem. Big problem. Nikto neukazuje mi tam, že by to takto bol. No veď nie si na tom serveri, čo som ja. A ešte raz mi to proste nediktuj. Veď to mám aj ako vedieť. Jak mám ja vedieť, aké na akom sú servery. Či už by nie ste plný, očúvaj ma sem. No? Asi sme. 26:41 to bude asi ono, čo? 23:24. Asi, hej. Hej, to bude asi ono. Ty vole, niekto ma šutí, jeden mi sparent. A máš Európu? Hej, ty vole, zabil ma. Tu není možné, ľudia. Videli ste to? Koľko vás tam je? Ja neviem, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 4? Hej, 23. Letím, ideme spadať. Bum. Ako si neminulo veľa života. No nič, ideme kopať, ako v Minecrafte. Idem si vykopať dieru až do pekla. Toto bude čas si vykapčiť do flag 23:24. Hej, to je ono. Ale ja si myslím, že táto lopatka je akási čudná, ty vole. No fakt. Tak ja by som chcel ešte začať povedať, očúvaj ma. Vôbec. Tak ľudia, očúvajte ma, ja mám túto hru vďaka jednému skvelému človeku. Teraz som zabudol, ako sa volá, počkajte, pozriem si to na papieriku. Áno, volá sa KTSVK. Aha. Kúpim ju za nemenovanú cenu, v nemenovaný čas. A určite sa môžete tešiť na tieto gameplay, pretože nám sa táto hra veľmi páči. A budeme určite natáčať. Ale tešte sa aj na viacej gameplayov, na iné hry. Koco, čo by si povedal, keby si ty natáčal single player z Mafii 2 napríklad, alebo z GTA 4. Mohol by som. GTA 4 by si mohol natočiť, alebo Sense of the Third. Ja mohol by som, akože, ak to bude niekto chceť. Ale momentálne ma zabili. Mám nervy. Ale určite sa môžete tešiť na Jerry's Mod Horror. No, tak to sa môžete. A ja padám momentálne do vody. Ťa vidím. Kde si? Vyberám si klasu. Už ma vidíš? Jak to, že ma vidíš, keď ťa nevidím? No ja som videl v v tom zozname. Koho máš? Toho lietajúceho s tými okularikami. Kto má torrent? On má torrent. Poď za Ako sa mňou. lieta? Musíš vyskočiť a potom medzeru držať. Vyskočiť, pustiť medzeru a potom držať. Choď dopredu a čakám ťa niekde vpredu, tam sú také vlajky. Na takom kopčeku ťa čakám. Dobre, dám si to tikšie, čakaj. Kopem. Že... Počkajte. Že... Tak. Dobre. Oh, sorry bro. Ty vole, poď, Miro. Kde si?
No veď čakám na tom kopčeku, poď dopredu niekde. Niekde. Hľadám ten kopček. Som na nejakom teraz. Také vlajky sú tam. Lajky nevidím nikde. Ty vole, som chcel napísať koco. Nejde. Skús ísť na spawn a tam sa stretneme. Na spávne, počkaj! Otoč sa, za tebou som. S lopatkou v ruke. A už ťa vidím. Čakaj, jak to mi volá. Vidíš to? Vidíš to čo? Vidíte to? Čo stávam? Som mini king. Ty vole. Poď, ideme. Ideme? Hovor dačo. Čo nič nevravíš? Voláš ešte, hej? Tak nič. Poď. Dobre, som tu. A ty mi nerob nič? Zabijete to? Poď. Nie. Poď, ideme lietať za nimi. Aaaa. Ty vole, tu je. Mama. Zmením klasu. Let's hit 'em where they don't Postavil som si tu torrent. Torrent. Jem byť Mark Sham. Ako sa otáča? Ja neviem. Ty vole, zabil som sa sám, to čo za... Nevadí. Ideme na to. Brovia. Počúva, čo keby sme nejakým vlastným podkopali stavbu, aby ľudia videli, že ako spadne? Alebo nejaký strom po skopaním spadne. No ma iba strom skop. Prečo? Aby videli, že ako padne. Hej? Explozívne zabery. Videli ste ako spadol strom? A teraz sa pozerajte. A zase. No už to videli. Ja som momentálne sniper. Poď ideme. Kam, prečo to všetci zničili most? Teraz ja budem musieť preplávať. A ja som teraz skoro niekoho zabil. Hej? Odletel mi. Ty vole, čo sa mi nevidí. Kámo, tohle je rana blbosť, ty vole. Kámo, on má traky na sebe, čo? Ne, sa asi budem smiať, hi. Ty vole. Kámo, táto kučka, tá hra si mi reálne vidí, ty vole, to AVPčko je reálne vymakané. Ty vole, táto stavba tu ostala, to sa mi vidí, to sa mi ľubí. Ty vole, to sa mi ľubí. Vidím nejakých typov. Daj si komando, odčujem, daj si komando a daj si gulomet. Ja mám snajpera. Kempím tu, chápeš? Pretože iba koču kemži. Koče. Teba to je veľmi možné toto. Koče, kemper, jak ti poviem. Ty vole! Kámo, kebyže ma teraz vidíš, ja stojím na strome úplne hore. A momentálne stroje nám po typkovi. Chytil to odo mňa? Je tam miner. Je. Je na našom spawne. Na našom spawne, hneď v tom zelenom, je tam rozkopaný. Vidím ho. Drží náš kufrík, idem to rýchlo napraviť. Ty vole, ten typek ma štve. Ty vole, ja som si mal prebiť. No kámo. Ne som rád čudek. To sú dva snajpery, čo majú na sebe... jak sa to volá? Dráky. Hej, dráky majú na sebe. To sú nenubí. Tento typek si myslí, že ma zabije. Ale ja mu dám na hlavu, na neho, odhasím ho. Ty vole, skoro som ho... Ja som ho dal! Ty vole, ľudia, videli ste to? Ty vole, niekto ma šutuje. Padám preč, ľudia, padám preč. Dobre, po ňom. Si myslel, že mi zoberaj kufrík, hustý. Ty vole. To je noob. Ty vole, ja mu hlavu odstrením. Hajzl jeden. Fuj mu. Fuj chlapcovi zlému. Nemám rád tých ľudí. Fuj mu. Fakt, ty vole. Najči by som mu rozstrelil hlavu. Hajzlom jednému. Fuj mu. Ty vole, ho nemám rád. Aha, ja mám našlapnú mínu. Teda nie good. Ty vole, tomu ver. Za koho hráš? Za snajpera. A práve plávam okolo celej mapy a idem si preplávať z našej mapy, z našej
Väznice, či čo je to? Či väžnice? Ja som za tebou. Hej, si za mňou, to je dobre, ukáž, kde si. Jaj, heavy! Pod heavy. Pod heavy? Pôjdeme tu zničiť. Pozeraj. To je ten ľad, no ich to zamrazí. Poďme. Ideme dať čo rozkopať? Ideme vyskočiť hore za nimi a ideme ich rozhasiť riadne. Ideme rush, jak sa vraví, po anglicky, že rush. Jak sa vraví po anglicky, rush. Poďme. Waitujem ťa. Kde si, bro? Si sa stratil. Pozri sa na mapu. Ja tu vidím dvoch typkov. Ja som asi nad tebou. Som dole vo vode. Watch rýchlo. Upstairs, Miro. Ja sa tu bojím. Som sám. Je tu nejaký... Som vo vode. Ty vole, sú tu nejakí typci, Mirec. Poď sem, bro. Nemám chuť tu byť sám, lebo sa mi tu nepáči. Ty vole, ten typek. A mám veľké lagy. Čo máš? Lagy. Headshot! Yeah, motherfucker. Kámo, ten typek ma chcel súdať RPGčkom, lenže ja som... Chápeš? Vieš, aké som mal šťastie, Miro? Ten typek ma chcel súdať RPGčkom a ja som spadol. Ty vole. Čaute, sorry za prerušenie hry, ale musel som to spraviť hlavne pre vás, ľudia. Musel som prerušiť hru, hej, sorry. Ja neviem, prečo sa to takto robí, ale ešte fakt sorry. Tože... Tak ale je tu zima, v každom prípade tu vidím sneh. Fakt, je tu zima. To tomu ver. Je mi zima a vidím nejakého typka, no to je prima. Dal som mu tu na nejakú C4 na nohu. Dúfam, že na ňu štúpi. Ale ne, to je kekec, riadne. A dostal si headku. Na tomu ver, ja ho ostrelím. A ja ho za teba osverem. Zabijem ho. Sú nejaké domčeky. Mne to je jedno. Viete prečo? Ty vole, Sa mi iba ja som zdalo, lebo naštvaný. s ním zachodí pomalšie. Sa ti dá si, bro. Že najlepšie je, vieš čo, to. Ale akože ľudia, poviem vám, že som smutný z jednej osoby, nemenovanej. Nemenované, presne tak, pretože keby sú tu menoval, tak tu by mohli byť nejaké problémy. Tu by mali ľudia problémy, aj ne ja. By som im spravil ja problémy, pretože ja som... No, ešte nesom pán Slova v dolnom Kubíne, tu je Vlado, sa mi zdá, neviem. Vlado je king of the Slovo. Si poviem, bro. Ty vole, ten ma naštval. Dostane bombu. Ježiši Grizďo, bude zdrela. Ty vole. My sme asi modrí, čo? Ja ho mám, vieš kde ho mám. Nenechám snajpera, pretože sa mi páčia jeho tráky, ty vole. Ty vole, fakt, ja ti poviem, že ja som strapatý. Čo si zabil? Ty nevieš, čo som ja zabil? Toto mielitko za 1000 €. Gulaté. Snajperku za koľko? Snajperku, čo neviem, čo som dostal zadarmo, čo som našiel v koši. Sa pochvál. Vieš, kde kradnem. Tak ja som... Emil. Račľáš. Nemenuj prezviska, hej, lebo to by mohlo dojsť k katastrofálnym následkom. OK, ale momentálne tu behám po nejakých oných. Po nejakých týchto. Oných, neviem čo to je, vyzerá to jak že kinderko. Ty vole. Behám po kinderkách. Ty vole, to je konec mapy, to asi keď spálim také textúra, ty vole. Ty vole, to sa mi nelúbi. Pod za mnou budeme Kinder Mafia, budeme behať po kinderkách. Ty vole, tak si kukni, kde som ja na konci mapy. To je M-ko a Ja global mapa. Vidíš ma? Tam kde sú zelení, tak tam stojím. Vidím ťa a s mojím mieritkou za 50 000 € ťa vidím ešte lepšie. Tak poď sem, bro. Čakaj, lebo ja neviem, Ideme že som Kinder ja. Mafia. To tomu ver. A francúzska vlajka ideme odhasiť. Čo keby si im zobral kufrík? A tu sa mi A nechce. utekaj, jak cigán z roboty. Dobre. Tak utekaj, jak cigán z roboty, ti poviem originál čavu. Ty vole, oni si zablokovali.
Ty vole, jak ja si zabijem. Zabijem ich, ti vravím. Ti vravím. Ty vole, ja som spomalený. No ti vravím, brože. Ty vole! On tam asi kempel. Hoď ten kufrík, no ho hoď pred seba, dobehni, zober ho zasa hoď pred seba, tak to robí jeden nepriateľ. Veď on tam ostal. Lebo keď som bol v ich zelenom poli, tak to pole bolo... Ty vole, enemy! Nevidím ho. Ale vidím, že sa tu strieľa po domoch, ty vole. Ty vole! Tu úplne jakže Battlefield 3. Ešte lepšie. Alebo jakže Battlefield Play for Free. No, toto je lepšie. Tu zničiteľné prostredie, úplne všetko zničiteľné, ne že prostredie, úplne všetko. A v BF-ku není. Teraz čekuj môj ping, pretože ak sa tak pozerám, tak toho je veľmi veľa. 140 ty vole, vidím. Ja mám 60. Ty vole, ja som spadol na zem. Tak jak je to možné, ty vole? Niekto nám ukradol. Rýchlo, ber ich. Ale oni tam dali mínu, ja som skápal. No to je fuj. Ty vole! Mierim naňho, on sa pogol. No ja mu až hlavu odstrelím. No tak ako sa tak pozerám, tak mám strelil hlavu tebe. Tomu ver bro, ale to sa nezopakuje, pretože... Pretože máš mieriť to 50 000 $. Nie, lebo nejako máš duje, ty vole. Vidím ťa. Strieľam po tebe. RPGčkom. Čo to? Nestrelaj po mne. Ty vole, Kradnutým RPGčkom. ti vravím, že som akýsi zdurený. Nepriateľ a seklo mi to a idem zabijem ho, seklo mi to a idem zabijem ho a seklo mi to. Zabij ho, je tu na. Ty vole, tu je nejaká diera. Ty vole, tu nejaký minerist to vykopal. No ja mu odstrelím hlavu, kde je? Kde je ten miner? Ja mu hlavu odstrelím. Ty vravím, že ešte raz ho uvidím, tak mu hlavu odstrelím. Kde je ten? Nech ho zabijem. Nech ho raz uvidím, bam. Mu dám do hlavy. Si vravím, že... Bro nebude vedieť, jak vypadá. Protože ho chytím a poskladám. Si vravím, že... Som infinite. Zabiť toho, čo tu je, toho zeleného. Ne, ja som infinite. A ty o tom nevieš? Mám už 7 nábojov, tak ma nechaj. Ta hej bro. Momentálne som si zobral náboje bro. A idem na to. Idem to tu rozkopať, aby vedeli, že koco je bro. Že im to tu všetko rozkope, aj keby sa mali... Neviem čo. Pokakať. Mne to je jedno. Vieš prečo? Lebo som koco. Mám taký pocit, že ma niekto zabil, ale neviem to isto. To je len počít. To sa ti zdá. Koze ma rajú, si robí srandu, som sa spavnul a niekto ma zabil. Hi. To je hnus. Tak to tomu ver. Ty vole, ja tu kopem déru ku ich kufríku. To keď sa tam ja dostanem, tak... Ty vole, tu je nejaká voda. Ty vole, tak tomu ver, ja idem dole, k zemi. Ale to nevadí. Ja idem hore a tu si chytím ich kufrík a vyskočím na more. Padol na mňa strom. Vidím sneh. Tu mám väčší... A dochádza mi dech. Prečo som -1? Ja som niekoho zabil z nášho týmu? Si -1? Ja si -1. Ale ne. Mám tu väčší ping ako na australianskom serveri. No. To je pijovina, bro. Tak ale to mu ver, bro. A idem dať, aby na mňa spadol strom. Count, running Matrix. Neviem prečo, ale moja lopatka za 10 € nezabila zeleného typka. Čo dá byť divné. Kde si? Som pri zelených. Si vykopal nejakú dieru? No nemoc dlhú, ale...
Stačí. Ale chci mi za tebou, kde ju máš? Čekaj, ma aj za minera. Ja nie som miner, A čo si? ja som oný komando. Kámo, som prvýkrát, že ho ti mám. Ty vole, on ma chce zabiť. Ja som ho zabil? Ja som ho zabil, bro. Ty vole. To je hnus. Idem za tebou. Ideme minery, počkaj ma na spawne. No dobre, čakám, som tu. A ja nie som miner, ale komando s ťažkým gulometom, s heavy gunom. Mám preto roztočený. Máš aj ty gulomet? Nie, ide byť miner. Ja ti budem robiť cestu, ty budeš hasiť. Dobre. Mám ho roztočený na 110% za 50 eur v Číňaku som ho To kde si? kúpil na bojecu zadarmo. To kde si? Ja som tu na spawni, to kde som sa spawnil. Ty vole, tak toto. Pri vode, slač mapu a pri vode. Ty vole, ľudia. Som tam jediný v okolí, nikde nie okolo mňa. Yo, bros. Boli ma noha. How's going on, bros, bitches? My name is Miret AA. My name is Kutcher Shivaku. My And name is welcome back Kutcher to- SVK. SPCK. Welcome back to Bitches. Ace of Spades. And and this is a very good game, bitches. Oh, to som dojebal, toto ti będę zdojebal, ne. Ty vole, tenhle typek dostane tak na bombu, že bude revat. Koco, 102 pozretí, som zabil. 2 lajky. Ty vole. Ty si po. Ja ti dám, bro. Jak to, že ten týpek ještě neskapal? Ty vole, ten týpek má asi veľa HP. Jak to, že má toľko HP ten týpek? On má cheat? Jaký cheat, prosím ťa. Strelil som mu 3-krát do hlavy a on ešte žije. Ako je to možné, mi povedz? A teraz streľa pred seba. Ja netrafil. Nie, pozeraj. Uvidíš v gameplay. Ja ho tu zabijem krompáčom. A to asi mňa buguje, či čo? Ty vole, ako je toto možné? Ty vole! Do 5 minút som pri tebe. No ja som noob. No ja som taký retard, veď ja som zelený. Ty vole ľudia, tak toto neberte vážne, hej. Protože Koco tu není vážny typek. On si robí srandu. Takže, bros. Please. Don't kill me, okay? Bros. Vygrávame, jak tak pozerám. Ideme, go. Jak sa vraví? Po taliansky. Bros. Jej, ty vole, je tam týpek a bojím sa ho. Ty vole, ja mu dám. They won't get past me. Nejakému sráčovi jednému. Ja mu ostrelím hlavu. Gebulu mu ostrelím. Ti vravím, gebulu mu odstrelím. Si vravím, že ja som zelený a gebulu mu ostrelím. Si vravím. Že ak ma necháš, tak ja pôjdem. A keď ma nenecháš, tak budem tiež. Takže bro. Vravím si radšej, hraj s nami túto super hru. Aby sme neboli sami. Ty vole.
Ty vole, tento dom sa asi prepadne, ja neviem. Idem ho asi zbúrať, čo? Čo ľudia, ideme? Tomu verte. To je jasné, že ideme, ne? Á. Kde sa končí? Tu sa končí. Jak tu už ten dom ešte stojí? Ty vole. Tu ja neobstojím toto. No bro, tak tomu neverím. Som tu, bro. Ty vole, ja som zvalil dom. Zvalil si dom? Hej. Za 20 € ti vrám, Hitler v ňom bol. Zabil som týpka. Hitlera, čo som ti vravel do 20 €. Počúvajte ma ľudia. Píšte, akú hru chcete vidieť, píšte, aké módy chcete vidieť, na akú hru chcete vidieť módy. Ak budete chcete vidieť na túto hru módy, dáme na túto hru módy, není problém, pretože módy to sú naše, lebo my máme radi módy. Módy, tomu ver, ale keby, že také sú na túto hru. Módy, keď tu tak stále vravím tie módy. Čo keby bolo heslo... Ty vole, no to je... Heslo mesiaca dáme až 22. januára. Určite to tam bude. Jaj. A ťa napíšte do komentov, aké boli Vianoce, čo ste podostávali od Ježiša a také chujovinky. Však oco. Presne tak. A nemusíte nám hovoriť, keď nechcete, akože stačí povedať, že prežil som Vianoce doma so svojimi bromi, či ak sa tu vraví po anglicky, presne neviem, ale niečo podobné. Viem, že tento typek ma chce zabiť. Prežil som koniec sveta, napíšte do komentov, ak ste to videli celé, prežil som koniec sveta a som rád. To napíšte do komentov a máte u nás like v komente, to ešte nikto od nás nemal. Nikto od nás nemal like v komente. Tomu verte, ľudia. Čekujte, ak tu vybuchne. Čekujte to. 2, 1. Boom. Viete, ak hovorí Heavy? Kaboom. Iha. Bitches. Abo. Ja nemám jetpack, som zabudol. Ty vole. Tomu ver, som zabudol. Jaj, si plný. Brácho, si plný. Nemôžem byť plný. A bohužiaľ je to tak. Nemôžem byť plný. To je jak si vymýšľaš. Si vravím, si nevymýšľaj. Dostaneš bombu. Ty vole. Umal strelil. No teraz čo stane. To tomu ver. To čo, dáme iný mod? To ver, zombie. Dobre. Ľudia, počkajte, ja sa vrátim za nejakých 15 sekúnd. Čaute.